Ahojte, vítam vás pri novom videu. V dnešnom videu si povieme, ako začať s fotením a čo všetko preto urobiť, aby sa vám učilo čo najlepšie. Dostal som foťák, kúpil som si foťák. Hej. Mám nejakú zrkadlovku, neviem, Nikon, Canon, Pentax, Sony, hocičo. Tak, a čo teraz s tým? Proste mám foťák. Ale viem maximálne tak stlačiť spúšť na ňom a zapnúť ho. Tak vezmem si pribalenú užívateľskú príručku, ktorá bola pri foťáku, a študujem, že čo vlastne v rukách držím, hej? Podobne všetko, čo váš foťák dokáže, nájdete v užívateľskej príručke. Najdôležitejšia kniha vo vašom živote, pokiaľ chcete fotiť. Dobre. Užívateľskú príručku mám načítanú. Teraz, čo so všetkými informáciami. Takže, ja osobne si v knihe zvýrazňujem to, čo ma najviac zaujíma a to, čo potrebujem. Takže zvýrazním si, poznačujem si, čo potrebujem, beriem knižku, idem fotiť. Prídem na miesto, ja neviem, do lesa, kde najčastejšie fotím ja, a skúšam. To, čo som sa dočítal, skúšam. Preto, aby všetky tie vaše informácie, ktoré počas toho skúšania na fotení získate, treba mať aj nejaký zápisník, do ktorého si to budete zapisovať. Napríklad, ja neviem, fotila som o 3:00 po obede a bolo pod mrákom, nebolo veľmi dobré svetlo, tak si to zapíšem, že som použila ISO 250, clonu takú, čas taký. Aby som vedela, že v takýchto podmienkach sa mi fotilo takto a výsledné fotky vyzerali takto. Nemusíte hneď fotiť ľudí, ja neviem, stačí fotiť konáriky, neviem čo, hocičo. Na takýchto veciach sa to najlepšie naučíte. Preto, lebo sú to nepohyblivé modely, na ktoré sa vám proste nepohnú pri fotení a vy nemusíte fotiť jednu fotku 50 krát, napríklad keď nejaké dievča v kuse žmurkne, lebo jej slzia oči alebo niečo, tak takto sa to naučíte a potom presne to, čo sa naučíte na vetvičke, môžete použiť v praxi na modelke. Kde sa naučíme fotiť na manuáli, alebo skôr ako ja fotím na manuáli. Dobre. Fotky som už nafotila, videla som, že niektoré sa mi páčia, idem domov, stiahnem do počítača. Veľakrát sa vám stane, že fotka vo foťáku vyzerá úplne inak, ako keď ju stiahnete do počítača. Vo foťáku sa na ňou rozplývate, že aká je úžasná, hej, to sa mi stalo párkrát aj mne. A zrazu ju stiahnete do počítača a fotka je, čo? Nezaostrená, rozmazaná, vôbec nevyzerá tak ako vo foťáku, farby sú úplne iné. Keď mám upravenú fotku, čo? Chcem sa s ňou pochváliť. Aká som šikovná, čo sa mi podarilo. Je samozrejme, že keď fotím mesiac, neurobím si hneď facebookovú stránku, že fotím. Ja osobne som mala najprv album s fotkami na svojom súkromnom profile, neviem, volalo sa to nejak, že Photos by D alebo niečo také. Ešte stále mám ten album na svojom Facebooku a pridávala som tam všetky fotky, ktoré som fotila. Či už krajinky, či už totálne somariny, ako bolo hrozno, perníky a neviem čo všetko. Alebo kamarátky, ktoré som fotila. Keď mi to moji priatelia komentovali, že je to fakt super, tak ma to samozrejme potešilo. A všetky tie fotky boli fotené buď mobilom, alebo obyčajným kompaktom. Taktiež som mala, hneď už som si tam hodila dole svoje takože logo, čo bolo dostatné, ktoré teda väčšinou už ani teraz vôbec nedávam. Ja som začínala s tým, že som si zobrala proste foťák do ruky a išla som fotiť. Vôbec som nevedela, čo mám na ňom robiť. Mala som nastavené to, čo bolo nastavené a skúšala som. Hej. Pol roka som fotila na automate a bolo mi to jedno. Bola som šťastná, že vôbec fotím, že mám zrkadlovku. Lenže potom som zistila, že tie fotky nevyzerajú tak, ako by som chcela. Proste boli obyčajné. Tak ako by ich odfotil každý, a keď som mala Photoshop a neviem čo všetko, ale prosím, nevedela som to poriadne odfotiť, nevedela som to poriadne upraviť. A tak som začala skúšať, stlačiť hociaké tlačítka, alebo čo. Ja som si tú príručku neprečítala, že vlastne na čo to tam je všetko. A ja som skúšala, tak ako vždy. A tak som skúšala a tak som zistila, že vlastne clona a čas sa dajú používať a dá sa s tým pekne pohrať a vznikne aj lepšia fotka, hej. ISO nie je len na to, že proste nastavila som si ISO, ale na to, že taktiež pokiaľ ho zvýšim, tak
sa mi zvýši šum na fotke, ale pokiaľ je väčšia tma, tak ho môžem použiť na to, aby som fotila aj v horších podmienkach. Šum odstránim potom vo Photoshop. Fakt, najzákladnejší krok, ktorý vy pre fotenie musíte urobiť, je načítať si užívateľskú príručku a potom fotiť. Fotiť. Nie, že vy teraz už chcete byť, neviem, mať 1 000 000 lajkov na stránke a všetci vás budú žiadať o to, aby ste fotili. Proste vy to musíte robiť pre seba, nie preto, že vy chcete niekomu ukázať, že ako fotíte. Ja taktiež, teraz nemám vôbec čas na fotenie, ale pokiaľ sa mi nájdu aspoň 3 dní voľna, snažím sa urobiť nejaké fotenie a nie preto, že chcem ukázať ľuďom, ako fotím, ale preto, že mňa to baví a chcem fotiť. Chcem tú fotku nafotiť, chcem tú fotku upraviť a chcem sa tešiť ja z nej. Nie, aby sa tešili všetci ostatní a ja nie. Aby sa vám fotilo potom jednoduchšie, ukážem vám, ako vlastne fotiť. Toto je taký začiatok, že proste nie, že vy čakáte, že už máte zrkadlovku a je z vás fotograf. Vy toho fotografa musíte urobiť sami zo seba. A to tým, že budete skúšať. Ono to nepríde hneď o mesiac ten pokrok. Možno keď ste veľký talent a máte všetko už naštudované ešte predtým, ako ste dostali fotek, tak je jasné, že sa vám to podarí, lenže všetko prichádza praxou, ktorú vy dostanete tým, že budete veľa fotiť. A treba fotiť všetko v rôznych podmienkach. Či prší, či sneží, či svieti slnko, či je zamrzí chrávo, či je vonku hmla. Lebo všetky tie podmienky vás naučia fotiť inak. Ale to všetko si povieme v ďalších pokračovaní. Ja som zastancom toho, že pokiaľ začínate s fotením, vy vôbec neriešte úpravu fotiek. Vám treba vedieť tú fotku najprv odfotiť. Lebo vy, pokiaľ odfotíte fotku, ktorá bude prepálená, bude rozmazaná, nebude zaostrená, kompozične bude zle, tak vám je na prd to, že vy viete perfektne vo Photoshope, keď tá fotka je zlá a nedá sa s ňou pracovať. Takže najprv naštudovať užívateľskú príručku, potom zobrať foťák, ísť fotiť a čo najviac to musíte hlavne chcieť. Nie, že chcem byť fotograf, chcem mať stránku na Facebooku a chcem za to brať veľké peniaze, lenže vy preto musíte aj niečo urobiť. To chce veľa času, chce to investovať aj trošku vyššie peniaze, chce to, aby ste vyskúšali. Nie, že proste, mne sa nechce, nebudem stavať ráno o 6, aby som fotil východ slnka a tak. Proste vy musíte stať, pokiaľ chcete mať takú fotku, musíte preto všetko urobiť. Proste nestarajte sa o úpravu fotiek, keď ešte neviete ani fotiť. Najprv treba naučiť. Ja vám budem postupne pridávať videá, čo všetko treba preto robiť, ako treba fotiť na manuáli, ako ja na ňom fotím, aby sme sa dopracovali k nejakému tomu výsledku tak, že keď skončí táto séria, vy budete môcť mať fotku, ktorá bude stať za to. Lenže ja môžem pridávať videá, lenže pokiaľ vy nebudete skúšať a fotiť čo najviac, tak vy ten výsledok neuvidíte. Chce to na sebe pracovať a nielen pozerať videá, ale aj niečo si to prečítať, ozrejmieť si pár pojmov a podobne. Keď ja som sa dokázala naučiť od mobilu fotiť až po zrkadlovku, naučíte sa to aj vy, vôbec sa nebojte, len to chcete skúšať. A hlavne prečítať si užívateľskú príručku, lebo ja som to neurobila. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a že vám táto séria, ako vlastne fotiť alebo ako ja fotím, pomôže a na konci uvidím výsledok, ako ste pokročili v fotení. Ahojte!